Nakamura vyhráva svoju prvú partiu a dostáva sa na 4. miesto v tabulke turnaja kandidátov. Poďme si pozrieť, čo sa stalo v jeho partii v 5. kole. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri partii, kde Nakamura teda v koncovke doslova mal aj kus veľkého šťastia. Poďme sa pozrieť rovno do tej koncovky. Naka bol čierny a Firouzja bol biely. Vznikla vlastne takáto zaujímavá koncovka vežová, kde máme teda jasca a strelca. Pozícia je v rovnováhe, teda samozrejme podľa toho počítačového hodnotenia, ale vidíte, že sa tu deje strašne veľa vecí. Minimálne teda biely má dvoch voľných spojených pešiakov, ktorí vlastne takto tlačia na toho čierneho kráľa, alebo chcú sa dostať do dámy. Čierny to veľmi dobre blokuje, na druhej strane čierny má tohto D-čkového pešiaka, má jazdca, to znamená veľmi dobre umiestnené figury, ja to ešte takto znázorním, na čiernych poliach. Tým pádom vlastne ten biely nedokáže nejakým spôsobom napadnúť, alebo vyhodiť, alebo niekde napríklad získať s tým strelcom. No a nesmieme zabudnúť. Odber tomuto YouTube-ovému kanálu nezabudnite dať a pokračujeme samozrejme ďalej. No a tu teda Firouzja sa rozhodol, že skúsi pretlačiť tých pešiakov vlastne nejakým spôsobom do dámy. On zahral F6, šach, teraz Naka to samozrejme zobral, král F6, veža F2, šach. Toto je ako keby tá kritická pozícia, z ktorej vlastne sa dostaneme do zjednodušenej koncovky, veža F5, veža krát F5, šach, král krát F5, to sú viac menej vynútené ťahy a prišlo E7. Teraz vlastne ten pešiak ide do tej dámy, nevidíme ako keby úplne nejaký moment, ako to môže ten čierny zastaviť, ale vlastne tu mu zase visí strelec. Firouzja to mal takto vymyslené, že vezme toho strelca, to sa aj stalo, E8 dáma, všetko vynútené ťahy, veža musí vyhodiť, veža vyhodí a dostávame sa v podstate do tej zjednodušenej koncovky, s ktorou ten Firouzja počítal. To znamená, že on bude mať vežu proti jazdcovi, ale výmenou za to je, že čierny má vlastne o dvoch pešiakov viacej a má ešte, povedzme, aktívneho alebo aktívnejšieho kráľa oproti tomu bielemu. A Firouzja sa možno spoliehal na to, že vlastne s tou vežou rýchlo ako keby dobije nejakých týchto pešiakov, hop, jedného, druhého, tretieho, a možno sa mu podarí získať nejakú výhodu teoreticky s týmto pešiakom, aj keď je to veľmi také ako keby ošemetné. Každopádne táto pozícia je akože remízová, ale je to, že extrémne, extrémne jednoduché sa tu pomýliť. No a pozrime sa, čo sa stalo. Išlo jazdec na F4, král F1, D3, áno, samozrejme ideme, utekáme s tým pešiakom ako keby dopredu, král F2, král zostáva vlastne ako keby medzi tými pešiakmi na kráľovskom krídle a medzi tým pešiakom na dámskom krídle, aby v podstate vedel buď k jednému alebo k druhému priskočiť, alebo si ich vedel nejak podchytiť jednoducho s tou vežou. No a prišlo teraz jazdec na H3 šach, teraz už prichádza od ďalšieho pešiaka, takže musí byť veľmi, veľmi presný, král na E3, tá väža vlastne na E8 plní aj tú funkciu, že nepúšťa toho kráľa nejakým spôsobom pomôcť tomu pešiakovi. Má ho podchyteného. Prišlo G4, teraz vlastne Nakamura sa rozbieha s týmto ďalším pešiakom. Inak vyzerá to dosť hrozivo. Poviem pravdu, že túto pozíciu by som asi chcel hrať radšej s tými čiernymi ako s tými bielými, aj keď teda hovorím, počítač to vyhodnocuje ako remizové, ale schválne. Ak ste túto partiu náhodou nevideli, skúste sa zamyslieť a navrhnúť ťah kandida. Dajte mi ho kľudne aj do komentára, že ste bieli a čo by ste zahrali. A čo by ste zahrali. No, Firouzja spravil chybu, nebudem vám to tajiť. A je to naozaj že veľmi, veľmi ťažké, lebo tu máte ako keby veľké lákadlo, že však vezmem toho pešiaka. Mal zvoliť jednoducho postup a to, čo aj hovoria veľmi v podstate všetky nejaké poučky, knižky o vežových koncovkách. S tou vežou sa mal pokúsiť jednoducho toho kráľa zozadu šachovať, získať nejaké tempa, možno v príhodnejšej chvíli toho pešiaka ako keby vyhodiť. Alebo mal teda možno vyskúšať napríklad veža na A8, odtiaľ toho zobrať, má to navyše aj so šachom, tento pešiak na D3 mu neutečie, zároveň on by si teda tiež vytvoril nejakú prípadnú hrozbu a plus teda týchto pešiakov vie nejakým spôsobom zastavovať. Nestalo sa. Stalo sa, on teda Firouzja zobral toho pešiaka na D3. Samozrejme, treba povedať, že toto oni už mali asi po 5 hodinách hry. Firouzja má na hodinkách minútu a pol
Nakamura mal 3,5 minúty, takže to proste už ako keby blícali. On toho pešiaka zobral, neviem, čo ste teda napísali vy, schválne ma to bude zaujímať, čo by ste zahrali. No a hopla, a tu v podstate ten čierny automaticky vyhráva, lebo išlo G3, ten pešiak samozrejme sa rozbehne dopredu, to s týmto musel Firo už ako keby počítať. G3, veža na F8, šach, král na E6, ešte takto ako keby veľmi zaujímavo to zahral. No a tu sa on v podstate vzdal. Vzdal sa, pretože zahra jednoducho, keby aj chcel toho pešiaka podchytiť a zahra veža na G8, napadne toho pešiaka, tak ja s ním kľudne ako keby postupím ďalej, hej. A keď ma vyhodí, tak prichádza vlastne takáto nepríjemná vidlička. Vezmem teda tú vežu a koncovku ako keby ľahko vyhrám. No a hopla, jazdec na F4, dáme to naspäť. No a keby to nevyhodil, keby, ja neviem, zahral niečo také, že ide kráľom napríklad naspäť, alebo teda k tomu pešiakovi na A5, no tak si jednoducho postavím dámu, a on ma teda musí vyhodiť, ja to vezmem jazdcom, kráľ môže skúsiť ešte povedzme ísť na B5, ale ja si vlastne rýchlejšie postavím ďalšiu dámu a partiu ľahko vyhrám. V podstate po král D3 tá pozícia sa hneď zrútila, prišlo G3, veža F8 a král E6 a úplne že koniec hneď. Takisto vlastne nefunguje ani nejaké veža na F1, ani veža na F1, lebo zase to isté, ide G2, tá veža sa musí niekde ako keby stiahnuť, tuto nejaký šach tiež nepomôže, lebo jednoducho pôjde král D6, tu sa zabraním, žiadne šachy nemám. Môže on ešte ustúpiť, napríklad takto králom, zase ide k tomu pešiakovi, ale zase ten istý scénar. Postavím dámu, vezmem a postavím si ako keby ďalšiu dámu. No, toto muselo to Firožu akože extrémne mrzieť, to král na D3 v tejto pozícii. Na druhú stranu to verím, že trošku nákopne Nakamuru, ktorý teda asi potil krv v tejto partii, ale oplatilo sa mu to vysedieť, oplatilo sa mu ako keby počkať. No a ako hovoria Američania, Nakamura je back in the game, takže ja osobne sa teším, lebo mu teda fandím, aby sa mu podaril tento turnaj kandidátov vyhrať. Napíšte možno, kto je váš nejaký favorit a nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu a sledovať ďalšie video, v ktorom sa pozrieme na partiu, ktorá tiež skončila rezultatívnym výsledkom a tam pre zmenu vyhral Gukeš s Abašovom. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.